Ciao Tichizas, Jeffy boy. Máme tu na vianočný vlog a mne niečo chýba. Praví sa to? Keďže máme tie Vianoce a je tu čas magie a kúsil. Takže raz, dva, tri, wow. Konečne som tu v mojom tričenku. Cítim sa fantasticky. Ináč, chcel by som vám povedať jednu vec. Toto tričenko si môžeš objednať a to tak, že mi napíšeš na môj Facebook, ktorý sa ti teraz zjaví tutoka. Tam mi napíšeš správičku, chcem tričko, napíšeš veľkosť trička a napíšeš farbu trička, aká sa ti bude len páčiť. A keďže máme tu na tie Vianoce, máme tu na hracie sviečočke a budeme sa snažiť zaspívať nejaké tie pesničky podľa týchto melódií, čo to tu vlastne hrá, hej, takže. Vianoce sú tu a každý sa teší na Ježiška každý raz. Vianoce, snežik padá na kraj a každý sa teší, že je to tu. Kupujú si darčoky v obchode za peniaze. La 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 la. Sused kričí z okna, otrňajte sneh, otrňajte sneh. Lebo sa šmiknete, keď pojete na kapra tam. Stačí. Čau, teša sa zdraví, Jeffy boy. Veselé Vianoce všetkým prajem. Čau, teša.